Ahoj, Ocko. Ako si sa vyspal? A ty, Anička? Dobre, vynikajúco. Vonku máme nasneženú. Aha. A za chvíľu sa to bude topiť. Dodám posledné koláčiky na raňajky. Stihla ma, tak musela dostať koláčik. Áno. Áno. Môžeme. Miláčik, už choď kúpiť. Choď už kúpiť. Kukuk. Pôjdeme von? Mua. Čo robí Ocko? Zoberieme aj Charlieho? Môžeme. Počkaj. Zaujíma. Mám ti niečo zahrať, láska? No zahraj. Zahraj. A dole. Čup. A hore. No poď. Mama. Kuk. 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 Uite. A uite. A uite. No poď. Poď ku mne, poď. Nechce ona. Nechceš chodiť s tátkom. Tak to ona nechce. Je 11 hodín, ja som si dala akorát zemiaky, vajíčka, nech to rýchlo olúpem. Ideme von spinkať, aby sme o jednej mohli papať. Budeme mať francúzske zemiaky, lebo potrebujeme minúť klobásku. Medzi tým išli oni von, ja som varila obed, postavila som a idem sa k ním pridať aj ja momentálne. Chcem vám ukázať. No poď so mnou, poď, no poď, ideme von, poď, ideme von, poď sem, poď. Čo, ideme na prechádzku, ideme von, ideme von. Sme ich našli
A tam v tom červenom. Áno, to je on. Ježiš. Tam máš pána. To je taký veľký. Spinkáte? Madame, ahoj. A kde si ma videla? Na mape. Na Google? Aha, A tak tam je to také nepresné niekedy. ale približne. Svetielka. On teraz je jak štieňa, že? Ten dom, že? Ej. Áno, aj tam hore máme svetielka, áno. Vyskúšaj. No, vyskúšaj. Čo to je? Sneh. Studené to, ne? To je studené? A skús. Co to je? A skús. Snežik, no skús. No, padlo. A urob, že brnk. A urob, brnk. Brnk. Chyť sa. No, to sa je. A utrieš mi toto, linku. Utrieš mi linku? Páči. Tak, utri mi linku. Šikulka si ty. No, jaj, ty si taká šikulka. Čo, bude to mňam mňam? Mňam mňam? Navarila si? Máš vodičku? Kde máš vodičku? Má nožtek? Kde má nožtek, pohár? Ukáž nožtek. Tam má nožtek, áno. My máme na obed takú fazulkovo, mrkvičkovo, zemiačikovú polievočku. A toto je francúzske zemiaky, vyzerá to hrozne. K tomu máme karfiol. Toto máme polievočku pre Aničku. A možno dostane trošku z tých zemiačkov. Čauka veľká. Auro, papa, lebo už idú na prechádzku. Pošli pusinku. Pošli star... Áno, pošli pusinku. No tak, starkým pošli pusinku, nie mne. Idú na prechádzku, pošli pusku. No, pusu. A daj 5 ešte. Tak. Ale... Ideme dať trošku mliečka? Trošku mliečka? Ale aké slnečko ešte vonku. Však pozri, aký zázrak sem zasvietil. Aký zázrak, že je zavračený. Poď sem, babetko, poď. Poď, musím ťa prezlieť, láska, poď. Napapala. No poď. No poď ku mne do vnútra, poď. No poď. Kde som? Haló? Kde som? Kde som? Kde som?
krásny domek. A prečo máš mobil láska v ruke? To je ockovi. Au. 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 Ty malý tiger. Au. Láska, to ma bolí, stačí. Stačí. Jaj. Jaj. Láska, veď sa môžeš cez brúško pre. Slnko sa nám začína stmievať. Anička ide spinkať. Tatko, potom si pospíš aj ty? Nie. Prečo? No poď, decko, ideme spať. Poď, ideme do kočíka, poď. Sa rozlúčiť, poď. Povedz, ja som spinkala po obede. Teraz je 19 hodín, idem si dať večeru, idem si umyť zúbky, idem sa umyť celá a idem spinkať však. Možno sa ešte chvíľočku potom pohráme a pôjdem spinkať. Daj im papa. Zamávaš im? Nie? Dneska nebudeš mávať? Nie. Dobre, tak papa.